Nazdár. Malika ma posiela, aby som tieto záznamy tu nechal a... Je všetko v poriadku? Som nudná žena. Prosím? No je to normálna otázka, áno alebo nie? V akom zmysle nudná žena? No normálne, neatraktívna, nesexy, bezvážne, proste nudná. No, ja napríklad sa musím veľmi ovládať, aby som nerozdúchal vášeň, ktorú vidím pred sebou. Ja to myslím naozaj. Dobre, čo sa stalo? David mi oznámil, že chodil s jednou vášnivou babou. Ale ja som vraj jeho prístav, ale neviem, mám pocit, že je to začiatok konca. Mám v sebe proste strašne zlý pocit. Je to moja vina? Ako zmysle? No, nedala som mu dosť? Nemám ja v sebe dosť vášne, že ju musí hľadať inde? No, ak by som chcel, aby sme sa teraz obaja začali červenať, tak by som začal rozprávať o tom, čo si naozaj myslím. Ale to, čo si naozaj myslím, je dôležité nájsť v sebe samom. Hovorím dosť jasne?